Ahojte. Takže toto je prvé inspiration video čítanie ku kresbe 1. Že otvoríme si druhý list Timotejovi, 3. kapitolu od 1. do 17. veršu budem čítať. Takže, ľudia v posledných dňoch. Uvedom si však, že v posledných dňoch nastanú ťažké časy. Ľudia budú sebeckí, budú milovať peniaze, budú chvastaví, namyslení, rúhači, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, neláskaví, neľútostní, ohovárači, nezdržanliví, bezohľadní, bez lásky k dobru, zradcovia, nerozvážni, vysvetovační, viac milujúci rozkoše ako Boha. Budú mať výzor nábožnosti, ale jej moc budú popierať. Aj od tých sa odvracajú. Niektorí spomedzi nich totiž vnikajú do domov a podmaňujú si ľahké ženy obťažené hriechami a zmietané rozličnými žiadosťami, ktoré sa stále učia a nikdy nemôžu spoznať pravdu. Ako sa Jánes a Jambres postavili proti Mojžišovi, tak sa aj títo ľudia protivia pravde. Sú to ľudia so skázanou mysľou a neosvedčení vo viere. Ale s ich úspechmi je už koniec, lebo ich nerozumnosť sa stane zjavnou všetkým. Ako sa stala nerozumnosť aj tamtých dvoch. Ty však dôsledne si nasledoval moje učenie, správanie, predsavzatie, vieru, trpezlivosť, lásku, vytrvalosť, moje prenasledovania, utrpenia, ktoré ma postihli v Antiochii, Ikoniu, Listre. Koľko prenasledovaní som zniesol? A zo všetkých ma Pán vytrhol. A všetci, ktorí chcú žiť zbožne v Ježišovi Kristovi, budú prenasledovaní. Ale zlí ľudia a podvodníci budú napredovať v zlom, budú zvádzať a budú zvádzaní. Ty však zostaň v tom, čomu si sa naučil a čo ti bolo zverené. Veď vieš, od koho si sa to naučil, a pretože od detstva poznáš Sväté písma, ktoré ti môžu dať múdrosť na spásu, a to vierou Ježiša Krista. Celé písmo je Bohom vnúknuté, užitočné na učenie, karhanie, nápravu a výchovu v spravodlivosti. Aby Boží človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Tak ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne.